Je to 25. január 1688, je tam napísané po latinsky, že ten istý deň pokrstil som dieťa narodené z Martina Jánošika a Anny Kresnekovej a danému bolo meno Juraj. Krstní rodičia Jakub Merdiak a Vania Terkovej. Toto je prosím pekne zápis o krste Jurka Jánošika. Lebo Terková bola vtedy filiálkou Záviskou. 25. január a dostali sa s novorodencom, ktorú si ukázal vtedy do 3 dní po krstu, lebo deti to zmreli. Ako sa prerábali z tej Terkovej do toho Varina, to ho obdivujem, pretože tam oni teraz nevytvoria na cez také vlastné žita. No a keďže tu sme ho pokrstili, tak tuto je sa už spomínaná závisníka Pogrebačná v Litovskej stolice. Tu sa od 1710 do 1714 zapisovalo všetko, o čom to valné zhromaždenie Župy rokovalo. A v 1713 teda aj celá kauza okolo Juraja Jánošika. A toto dole, to je vlastne ten samotný rozsudok nad Jurom Jánošikom. Niekoľko strán predtým je zápis celý o tom procese a ten je po latinsky, ale ako vtedajšie právo kázalo, odsúdený dostával otázky a rozsudok mu bol vynesený v jazyku, ktorému rozumel, čiže v slovenčine. Tak aj tuto je, že ponieważ prevedcaný Juro Jánošák zavrnuli všetky prikázania boské, tak zákony krajinské, že vykonal so svojimi tovarišmi to, čo vykonal, tam to všetko vypísali a nakoniec je napísané, má byť na hád, na lavému prehnutý, prehnatý a tak na príklad nižších takových zločincov má byť zavesený. Takže tuto je vlastne koniec života tohto Jurka, že ho naozaj Mikuláši obesili a naozaj zavedlo na hád. Je tá ďalšia strana, je celý súdny proces s Morčíkom, ktorého veľmi paradoxne chytili ako Martina Mravca. Oni ho vyšetrovali ako pre niečo v súvislosti s Jánošikom, ale chvíľku nevedeli, že majú Morčíka. Je aj zapísaný ako Martin Mravec, aj sa tam jednalo o Martinovi Mravcovi. Ten má tiež rozsudok, mal to trošku milosrdnejšie, jeho lámali v kolese. No a viete, že lámanie v kolese bola veľká sranda, Kadmu polámal mnohé posedy a potom takého naloveného, ako polotovar, a potom priedol do toho kolesa. Čiže ešte niekedy bolo tak, že hádali to koleso, aby ho polámali. Na toho naloveného ho ešte dolámali, že ho priedli do toho kolesa, a aby to ešte nebolo všetko, tak ho zdvihli na nejaký vysieť, na nejaký strop, že on vlastne na tých zlomených údoch tej bolesti zomieral. Nezomrel hneď. Ale Uhorčík má práve to dobré, že má dosudku, že ho majú lámať, počnúť od hrdla. Takže keď ho kád dobre znajzol, tak on deťom zvykne hovoriť, že už aj Košici mohli vykliekať, že do kolesa. No Uhorčík teda skončil tak, ale Jánošik chudák naozaj na tom háku vysel a bola to tiež nie milosrdná smrť, pretože nezomrel hneď. A až dovolíte, to som vyčerpala toto všetko, ja by som vám to musím každému povedať, viem, že som vás umúčala, ale mala som tu jedného mudrelanta, malé bolo také. Teka, a ako zomrel ten Jánošik? Myslím, na teraz čo, takému povia nejakých popravatických šok, alebo čo mám, tak umreli. No, vieš, to bola taká poprava. Keď niekoho obesia takto, tak nebolo, tak on musí a umre a Jánošika zaveseli a umre. No, prečo umrel? No, lebo mal tak ako hák v sebe, mal svetlo a krvička nemohla ísť von, tak nešla do brúška, bolo brúško a umrel. No. A mňa bolo brúško a som sa popakala, som neumrel. Decko, čo ja ste? A malo furt dokola. No
tom momente, vieš, no také, vysel, tak chvíľučka išla do brúška a jemu strpla noha, ruka a tá noha umrela. A mňa som mal strpnúť a nie, mať s ním pokoj. Tak potom si hovorím, dobre, chceš to, ideme na ostrov, pozri sa. Keď ho zavesil, on ho pravého vešal na ľavej strane, čo dôležité, že tam bola, kde bol taký orgán života dôležitý, keď ho, myslela som si, že robí, a bude tu, a nie. Tuto, keď ho prepichol proti chvíľu, večer masívne krvácanie, veľmi rýchlo som na ňo hádzala, a teraz som povedala, ale on to bol prepichnutý, tu nebolo čo také poškodiť, čiže on krvácal, on dostal taký šok z vykrvácania, zle sa mu dýchalo, mal strach, no ako keby mal zápal plus, a mladý sa tak kožil, to je ono, a to sa asi dá umrieť podľa. A teraz ty si múdry, no odrazu, zápal plus na mne zdvihol, a tie oči nezabudím, som bola taký sprostý mal, že neviem, teká. Prepichli ho. Normálne ho akože tuto a tuto mal. Áno, prepichli ho, veslo umestňa. No a čo? Tak musel mať zápal plus. Neviem, ako to ty vieš, prosím. Keď ho prepichli, mal sebe dve diery, tak mal sebe prievan. Tak prosím pekne, to je prievanie bezprostredná príčina úmrtia. Toto boli naozaj také ja keď som